my poďme ďalej. Mobilné telefóny sa stali už takou samozrejmosťou, že zrejme nikomu z vás nenapadne riešiť otázku, ako je vôbec možné bezproblémové telefonovanie, kedykoľvek si zmyslíme. Dnes vás ale zoberieme do zákulisia fungovania mobilov. Jeden deň dnes prostredníctvom reportáže prežijeme s technikmi jedného z našich mobilných operátorov. Aspoň zistíte, ako to vlastne s tým telefonovaním je. Oficiálne je ten názov šialený, volá sa to špecialista prevádzky verejnej radiotelefónnej siete, ale väčšinou nikto nevie, čo to znamená. Ale naše kolegyne z predajne nás volajú antenkári alebo stožiarníci. Väčšina ľudí si myslí, že tá mobilka robí tú komunikáciu a málo kto si uvedomuje, že tá komunikácia vlastne musí ísť aj cez také tie antény, cez tie stožiare. Tá technická vedomosť alebo znalosť týchto ľudí je strašne nízka. Sa si myslí, že tá mobilka je vševed a ide to ešte aj cez družicu. Ešte také názory sme počuli. Peťo? Počujeme sa? Servus. Aha. Dobre, vieš čo, ideme na Dobšinskú ľadovú jaskyňu. Hej, na Doloje, tak za hodinku budeme, alebo za hodinu a pol, neviem, jak ideme s kútrom. A budeme tam robiť ten edge. Ideme asi 2 kilometre ďaleko po lese, hore na vrch, na kopec. Aspoň vykopnúť, či to vôbec nakopneme. Berieme si diely, ktoré budeme inštalovať na základňovej stanici. Káble, rôzne karty. Dvaja ideme z viacerých dôvodov. Je človek odkázaný na toho druhého, hej. Robíme s elektrikou, robíme na stožiari, robíme či podržať, poradiť, no milión činností, kde jednoducho fakt sú nutní dvaja. Keď ideme do terénu, tak aby bol komunikačný ten partner, hej, aby sa neuzavral do seba, lebo viac menej naše činnosti sú také, že na 90% v princípe nepotrebujeme ani rozprávať, hej. Každý vie, čo má robiť. No ale ak partner vôbec nerozpráva, tak je to zlé. Išlo asi nejaké LKTčko po ceste a boli koľaje vyhlbené a skúter sa vlastne prevracal. Buď raz do pravej, raz do ľavej. A veľmi ťažko sa šlo, musel som ísť takto na boku a takto vyvažovať ten skúter, aby sa neprevrátil na bok. No a tu je meter prašanu naviatého a tam sa skúter prepadol, zaboril a skončil na noze. Vidno, jaká stopa toho prašanu ostala. Bola jama vyhrabaná a je už do polovice zasypaná teraz zase. Ja som bol s kolegom na Kráľovej holi, kde sme celý ten kopec išli šmikom. Keď aj sa dostanete na ľadovú platňu a skúter už sa nedá ani ubrzdiť, ani tieto a rútite sa dole svahom a teraz tomu kolegovi hovoríte, už skočím, alebo už radšej skočíme. No ale zase na druhej strane to bolo bezpečné, lebo v tom teréne nikto iný okrem nás tam nebol, takže prakticky by len prišiel stroj. O stroj by sme prišli a to je všetko. Tašky máme vzadu, lebo tá hodná je len taká. Dobre. To ľahšie máme za sebou a môžeme začať pracovať teraz už naozaj. Moja úloha je dnes nainštalovať technológiu, pomocou ktorej sa dá robiť prenos dát, vlastne pripojenie na internet, rýchly prenos dát. Toto je
jednoduchšia inštalácia, takže ak všetko dobre pôjde, tak by to malo byť za pol hodiny hotové. Ale nechcem to hovoriť, že všetko dobre pôjde, lebo keď sa to vraví, tak potom to nejde dobre. Keď ste napríklad v Poprade, strašne veľa ľudí vás pozná, ak vedia, že to robíte do 97. roku, tak tam samozrejme aj rodinní príslušníci a vtedy vám to 5 minút nešlo, alebo 2 minúty vám to nešlo, takže neušetria nás ani tí známi. Máme asi 120 týchto objektov, to má výšku okolo 40 metrov, tento stožiar. A teraz treba skontrolovať vizuálne, mechanicky všetky spoje, káble. Nami asi ani konkrétne nejak do detailu nevedia, ako to vyzerá. A tí, čo vedia, tak mi veria, tak vedia, že všetko spraví preto, aby sa mi nič nestalo.